Tak ja sme pri chate Izbica. Trikrát opakovaný vtip prestáva byť vtipom. Jedine, že je tu hore obchod na auta, o ktorom neviem. Toto som fakt zvedavý. Prístupové cesty ostávajú tak leda od Medzeva, Zlaté Itky. No, dalo by sa po jednej ceste naokolo od Prakoviec, ale najlepšia cesta tu aj tak točí doľava a žltá značka ide rovno. Takže ostáva nám tajný obchod pre auta. Kúpite si auto a prídete tu ku tejto značke. A kde môžete? Dojsť nemôžete, tam je tiež zákaz. Tu Zimmer placi možno pozrieme cestou naspäť. Teraz sa nebudeme zdržiavať, keď som rozbehnutý. Slúbil som, že cestou dole sa tu pozrieme, ale je to v nejakom skátravom stave. Žiaľ, tá tradícia, že sa starali o majetok majiteľia. Ubúda, vidno, že sa tu skoro nechodí. Okienice povytlkané, vnútri takisto. Mietko opadáva. Dvere otvorené, čiže môžeme si natočiť po dlhom čase aj urbex. Ale nie je čo natočiť. To bolo vidno zvonku, že okno zabité. Kachľová pec rozobratá. Dalo by sa tu maximálne dlho prenocovať. Niekto si tu asi príde vypiť sem tam. Možno keď prší sa schovať pred dažďom. A ja som prestal točiť urbexy. No niekto čaká, kedy bude ďalšie urbex, ale urbex to je často, sú smutné záležitosti, také pesimistické, klasické prevené slovy. No a po stavbára ma zaujímalo, prečo tie budovy sú zničené, ale často to je iba zlý majiteľ, ktorý sa o to prestal starať. Niekto to treba dostal za korunu. Kúpať tam nebudeme pre istotu. A pri tomto mohla byť veľmi pekne, pekná chatka. Sa tu je z nejakej periny perie. Ešte vankúše. No, toto keď vidím nejaký blázo, že si ide robiť ohník, tak ten asi bol nemal hlavu v poriadku. Výhľady na cestu. Okenice porozbijané. Tu bol takisto pec niekedy. Vypínače vykradnuté. Pekný svetlík. Jedna, druhá strana, aby tu sa svietilo na chodbu. No smutné. Smutné to je, preto urbexy netočím, pretože bude dokonca kladka. Dvere sa zatvárali smerom ku mne. Ale tak to je, no. V Slovensku taká je krutá pravda. Zatvoríme. Aj keď nejak zaistené to veľmi nebolo. Niekedy to asi bolo toto. Aj si niekto vylomil vchod. Takýto divoký. Takže toľko dnešný urbex.